V tomto videu by som rád ukázal, ako vyčítať z tabulky, ktorú máme zadanú, nejakým spôsobom rovnicu. Máme na to dve také metódy, ako ísť na to. Jedna z nich je úplná normálová disjunkčná forma. A druhá z nich, o ktorej si povieme neskôr, sa nazýva úplná normálová konjunkčná forma. V prvom rade si musíme povedať, čo je disjunkcia, hej, a čo je konjunkcia, to v ďalšom videu. No, disjunkcia je súčet, hej. Niekedy teda túto formu môžeme nazývať aj ako súčtovú formu. Niekedy ju nazývam aj súčtovou formou. No a o čo ide? Máme nájsť teda z tabulky rovnicu f, hej. A ako ju budeme hľadať, pokiaľ chceme používať súčtovú formu? Pokiaľ používame súčtovú formu, tak to, čo nás v tabulke bude zaujímať, sú iba všetky tie bunky, kde tabulka nadobúda hodnotu číslo 1. Hej. A zaujíma nás, že aký vzťah medzi týmito jednotkami bude. Čo tým myslím? Myslím si tým toľko, že ja mám vypísať zopár nejakých takých termov, ktoré budem sčítavať. Hej. A viem, že budem sčítavať 1, 2, 3, 4, 5 krát. Hej. A teraz, aké to tieto termy moje budú? Hej. Čo mám sčítať na to, aby vlastne sa jednotka na výstupe objavila práve vtedy, kedy ja chcem? To znamená v týchto tu prípadoch. Hej. No a môžeme sa teda na to pozrieť teda takým spôsobom, že jednotka pri sčítaní sa objaví len a len vtedy, pokiaľ všetky tieto tri vstupy moje A, B a C vyprodukujú jednotku. Že? A akým spôsobom mi môžu vyprodukovať jednotku? No jedine tak, že ich vhodne vynásobím. Že? Takže v tomto tu riadku idem teraz vynásobiť A krát B krát C. Nejak vhodne. Lenže keď vynásobím A, B a C, tak všimnime si, že čo pre tento riadok dostanem. Pre tento riadok by som dostal 0 krát 0 krát 1, čož by mi vyprodukovalo 0. Takže ten riadok by bol nesprávny. No ale to, čo môžem spraviť, je, že v tých častiach, kde môj vstup nadobúda nulu, tak tie môžem negovať. Keď tie znegujem, tak všimnime si, že pre tento tu riadok teraz naozaj dostanem na výstupe jednotku. Keď zoberiem A negované, to je 0 negované je 1, krát B negované, to je 0 negované je 1, to znamená 1 krát 1 krát 1, mi vyprodukuje jednotku. Hej. Skúsme teraz tento riadok. Vidíme, že Ačko je jednotka, tak ten môžem brať ako A. Bčko je 0, tak ten musím brať ako B negovaný. Cčko je 0, ten musím brať tiež ako C negovaný. Že? Skúsme ďalší riadok. Ačko je jednotka, takže ten môžem brať iba ako A. Bčko je 0, tak ten musím zobrať negovaný. Cčko je jednotka. Takže ten môžem brať bez negácie. No a predposledný riadok. Ačko a Bčko sú s jednotkou a Cčko má byť negované. No a teraz naozaj posledný riadok. Mám iba vynásobiť A, B a C. A takýmto spôsobom som z tabulky bol schopný vypísať rovnicu. A táto rovnica sa nazýva úplná normálová disjunkčná forma, alebo teda súčtová forma. Niekedy ju teda môžeme nazývať súčtovou formou, alebo môžeme to nazývať súčet súčinov. Súčet súčinov. To znamená, ja spočítavam tieto tu súčiny. Že? Vidíme, že budem tam mať toľko týchto termov, koľko krát je v tabulke jednotka. Že? Toľko termov, koľkokrát je v tabulke jednotka. Je táto rovnica tá najmenšia možná, ktorú som mohol napísať?
Nie je. Ak by som poznal pravidlá Boolovej algebry a Demoroganove pravidlá, tak ja viem túto rovnicu zjednodušiť. Môžem vám to nechať ako za úlohu zjednodušiť rovnicu. My ju potom neskôršie zjednodušíme spolu.